ešte raz, na to! Poďme ho vyvolať všetci, dobre? Ahoj. Vy ste úplne úžasný, že vás sem prišlo tak strašne veľa. Wow, wow. Teraz som sa pozrel hore. Mali by sme si dať na takú súťaž, že vyvoláme vrchné poschodie, nech zakričí ahoj. Áno, takže ideme od najvrchnejšieho poschodia, hej? Takže najskôr vrchné. Kričíme ahoj! 3, 2, 1... Dobre, tak spodok, ukážte spodok, ako sa kričí hore, ahoj. Dobre, 3, 2, 1... Ahoj, ahoj. Vítajte priatelia na akcii Rádia Rebeka, v rámci ktorej sme vám doniesli tento objav, tento zjav, Peťa Altofa Expo, teda je to on a môžete si ho vziať, ale nie. Kto z vás má vysvedčenie? Ruku hore. A kto z vás má samé jednotky? No veľa ich nie je, veru. Dobre, behom celého dnešného dňa sa môžete, priatelia, tešiť na to, že niekoľko z vás vyhrá tričku, Peťové, spotené, ktoré má momentálne na sebe. Ale môžete vyhrať náramky. A môžete si s tým možno natočiť video. No jasné, ale... Ja by som teraz Peťo navrhoval, poďme sa takto otočiť k tomu publiku. OK. A natočíš video, dobre, také špeciálne. Stále natočím špeciálne. Ja sa fakt cítim ako v Koloseu proste. Už len levý. Už len levice pustíte. Kto by chcel tričko?